Tak, krásne dobré ráno vám opäť želáme. Pred sebou máme ešte stále poslednú polhodinu Telerana, tak zostaňte s nami. A teraz jedna veľmi dobrá rada pre všetkých našich televíznych divákov, ktorí milujú zľavy a ktorí nakupujú cez internet a ktorí možno nakupujú nielen výrobky, ale aj služby cez internet, pretože presne o tejto téme sa budeme rozprávať a s Pavlom Červenkom z Chcem zľavy.sk. Dobré ránko. Tak ako to teda funguje? Chcem ísť, dajme tomu, na nejakú super masáž, ale nechcem zaplatiť plnú cenu. Čo mám urobiť? Prídete na stránku, ktorá ponúka tieto zľavy. Áno. Nájdete si masáž, ktorú by ste si chceli vyskúšať. A tým, že veľa ľudí chce tú istú zľavu vyskúšať, tak je tam veľká zľava. 50 až masáž, áno. 90% niekedy. Áno. No a rovno cez tú našu stránku si ju môžu objednať a zaplatia ju. Čím viac ľudí, tým väčšia zľava? Nie, ona je už dopredu, tá zľava je už dopredu určená, hej, že aká bude. No a rovno to kúpia a na mail im príde kupón, ktorý potom použijú priamo na tom mieste, kde tá služba je. A musí ísť rovno na vašu stránku, nejde na stránku, dajme tomu, toho masážneho centra? Nie. No práve to masážne centrum sa cez nás ako keby spropaguje a získa nových zákazníkov trebárs. Výborne. A ešte aké všelijaké takéto služby môžete, alebo môžeme získať zľavu? Na aké ešte rôzne? Napríklad na jedlo, napríklad večeru pre dvoch a podobne, alebo ubytovanie v hoteloch, víkendové pobyty. Nejakú elektroniku, alebo tak? Nie, väčšinou služby. Väčšinou sú to služby, hej. Potom napríklad rôzne športové veci, paintball napríklad, alebo rafting ball a podobné záležitosti. Výborne. A je to len, povedzme, sa to týka bratislavských takýchto? Nie, už je to rozšírené aj po celom Slovensku. Hlavne to býva v tých veľkých mestách, kde je aj veľa ľudí, ktorí to vedia využiť, ale postupne sa to dostáva do celého Slovenska. Sú tie zľavy nejakým spôsobom časovo, povedzme, obmedzené? Bývajú obmedzené zvyčajne na pár dní, okolo 5 dní maximálne to býva. Čiže keď aj získam ten kupón náhodou, teda nie náhodou, ale získam a nevyužijem ho v tom limite, využiť sa dá tá zľava aj niekoľko mesiacov, ona len sa dá kúpiť iba tie pár dní. Takto. Ale využiť sa dá aj niekoľko mesiacov. To je vždycky uvedené v danej akcii, že koľko sa dá využiť. A koľko už tam tak ľudí chodí, alebo využíva tieto zľavy? Má to? No, sú to tisíce ľudí denne, ktorí navštívia stránku a stovky až tisíc, ktorí aj nakúpia. A o čo je taký najväčší záujem? Čo ľudia najradšej kupujú? Najradšej kupujú jedlo. Jedlo? Najviac kupujú jedlo, hej. A my to jedlo dáme zadarmo. Akú dáš zľavu? 100%? 100% dnes. No, mne sa to zdá, ja som si aj pozeral včera tú stránku samozrejme, takže zdá sa mi to dobrý nápad, ako veľmi zaujímavá vec, že keď chcem ušetriť a vyberiem si z toho niečo, čo tam ponúkate, tak je to fajn. Výborné. Ďakujeme pekne za takýto tip, perfektný na to, ako získať zľavy. No a keďže dnes celý deň opakujeme, že je deň narcisov, vy ešte nemáte narcispaly. Ešte nie, no. No, tak áno, výborne, naši dobrovoľníci, respektíve dobrovoľníci Ligy proti rakovine sa o to hneď postarajú.